Rozmýšľam nad tým, že ja som preto začal kresliť a malovať, aby som nemusel rozprávať, aby som proste čo chcem, proste nakreslil, alebo teraz vystrihol a potom som si uvedomil, že musím o to viac ešte rozprávať. A ako keď spieva vták na strome a on ešte musí vysvetľovať, že o čom spieval. Že mi to príde také potom zvláštne, ako ešte nejako prerozprávať to, čo teda je zaujímavé práve tým, že tam slova nie sú a preto aj ľudia to výtvarné umenie nejako nemajú k tomu taký veľmi ľahko nadobudnutý vzťah. Väčšinou tie obrázky im povedia najviac vtedy, keď sa podobajú na fotku a povedia, že to je ako fotka, to je perfektné. Takže keď už je tam niečo schované a skryté a niečo nepovedané, tak tam je ten problém. No a ja by som teda povedal niečo o tých obrazoch predsa len. Z ktorej strany, no, lebo ja čím viac o tom rozmýšľam, tak tým sa dostávam do viacerých tých súvislostí a už potom neviem, ktorá odkiaľ kam vedie a čo je podstatné a čo je gro, keď to začalo a kedy nie. Jednoducho, neviem sám potom tomu nájsť začiatok. A tak samozrejme, že prišiel taký bod alebo moment, keď človek veľa napríklad šoferuje autom a tak a zistí, že ako málo kedy stretne človeka tvár voči tvári, stále proste si sedí v aute, potom sedí za počítačom a proste vždy je medzi tým človekom niečo. Hej, že vždy je ten kontakt taký sprostredkovaný a ten človek je nejaký zaškatulkovaný. Takže v podstate som si uvedomil, že ako väčšinou ľudí stretávam ako v niečom uzavretých, niečom schovaných. A proste toho človeka tam vždy nejako musím iba vytušiť, hej. No a keď som si tak raz všimol siluetu nejakých nákladiakov, na ktoré proste, aj teraz keď som išiel do Prešova, tak iba človek nadáva, tak som tam zbadal nejakú siluetu tej ľudskej tváre, tej ľudskej lebky. Keď sa na tie obrázky pozriete, tak hádam tam zistíte tú podobnosť tej siluety, ľudskej hlavy a tej karosérie. A tá podobnosť mi nejako, tú podobnosť nejak podvedome rozvádza, že prečo asi a čo by to mohlo ako znamenať a tak. A najprv tu mali byť pôvodne iné práce. Vedúci chcel, aj budú, ale keďže som ich vystával už veľakrát a častokrát a toľko, že už som aj nevedel tomu dať nejaký inovatívnejší názov, tak jednoducho mi napadlo, že skúsim to dať sem. A vlastne išlo o to, že som vystrihoval podobnou technikou papierovej koláže portréty ľudí, tým štýlom, že jednoducho fotografie, ktoré zverejňovali na sociálnych sieťach, som si ja akože stiahol, ešte nie je zakázané a keď ma niečím zaujali alebo ničím nezaujali, aj to je istá forma zaujatia, tak som ich ako pretavil do tej podoby. A že prečo? Jednoducho som začal reflektovať ten priestor virtuálny a neosobný, že jednoducho aj keď tam človek má tú tvár a vidím tam ho a poznám ho, ale v podstate tá informácia o ňom pre mňa nemá ako žiaden význam, hej? Keď to není tvár voči tvári. A jednoducho ten prvok anonymity mi tam ako vždy nejako bil do očí, že to je ako nejaký problém, tá anonymita a ten neosobný kontakt. A tých ľudí som potom vystrihoval bez tváre. Potom som mal taký komentár tam, že prečo tí ľudia nemajú oči u teba. Som na to reagoval tak, že nezdá sa ti, že ľudia na internete nemajú naozaj oči, keď tá komunikácia proste je úplne iná. Takže ten prvok anonymity a ľudí bez tváre a
a akýchsi ľudí, ktorých nemôžem nakresliť alebo nejako vyjadriť, zachytiť a sportretovať, tak ten pocit vlastne sa preniesol aj do tohoto a tu si myslím, že je ten pocit anonymity a akejsi vyprázdnenosti tou masovosťou a neustálým opakovaním niečoho, že ten pocit vyprázdnenosti je tu ešte viac zdôraznený a vlastne tu už, dá sa povedať, je tá nejaká hĺbšia rovina tej podoby, tej silety ľudskej hlavy a toho pocitu prázdna a neosobnosti a tak ďalej. A potom mi napadlo taká jednoduchá metafora, že ľudská hlava, si to tak vezmem, v súčasnosti je fakt ako nejaký ťahač alebo nejaký nákladiak, ktorý proste celý život musí ťahať nejaké bremeno, ktoré keby sa možno prepočítalo na tú nosnosť, na ten limit, čo ten proste nákladiak môže niesť a už čo je nad a už sa pokutuje, tak by vlastne niekoľkonásobne ten existencialistický náklad prevýšil ten limit. Takže tá podobnosť s týmito, takže v podstate sú to portréty a vlastne profily a profilovky, podobne ako tam tie profilovky tých ľudí. Ale v podstate sú to portréty ľudí a portrét človeka, ktorý je v takom prostredí virtuality a neosobná masového a proste presýtenia informáciami, už proste stráca tú identitu a ten pocit autenticity a zase je tam tá anonymita a vlastne ten dojem prázdnoty, ktorý vlastne týmto som chcel priznačiť. Ja som to trošku aj formuloval. Možno je tam na pulte takýto dokumentík k tejto výstave, tak tu je pár takých výtlačkov, tak to by si chcel prečítať niečo o tom. Samozrejme, ja to nechcem to ako prerozprávať, čo tie obrázky znamenajú. Podľa mňa tam je toho viac a zase nie je to až také negatívne, lebo ja som si tú techniku papiera zvolil kvôli tomu, že je to taká hravá technika, taká zábavná a vlastne pritulná, ten papier proste nie je taký chladný. Takže je tam aj to nejaké pozitívum, takže v podstate ide o nejaký portrét, metaforický portrét súčasného človeka a vlastne jeho také zachytenie. Tak ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšie pesničky.